Čaute priatelia, tak konečne sa nám vrátil Peťo z toho prestížneho svetového preteku, ktorý netreba predstavovať, Ultra Trail okolo Mont Blancu, a teda veľmi úspešne to završil. A myslím si, že rovno prvá otázka na Peťa, že bol to aj tvoj cieľ, ale išiel si s tým odhodlaním do toho, aby tento svetový prestížny pretek, ktorý sa dá prirovnať Tour de France alebo k olympiáde, bolo to tým tvojím cieľom, aby ten úspech tam bol, alebo to umiestnenie čo najvyššie? No jasné, bol to vrchol sezóny a chcel som, aby to vyšlo čo najlepšie a hádam sa podarilo. Ja si myslím, že aj veľa ľudí teda ti držalo palce, aby to konečne vyšlo takto úplne, že brutálne na to druhé miesto. Tí ľudia, ktorí nevedia, tak jedná sa o 100 km dlhý trail, kde bolo vyše 6000 výškových. A Peťo to zvládol s časom 10:27, čo je, si myslím, že aj s tými depami a občerstvovačkami, kde sa aj chvíľočku stojí, neskutočné tempo, neskutočné rýchle nasadenie, asi to tak aj bolo celý beh, že? Lebo mali ste tam teda aj nejaké také prebiehačky v tej prvej nejakej desiatke, stále sa to tam menilo, to poradie, a boli tam obháňačky s tými bežcami. Ako si to vnímal? Povedz nám niečo z tej trate, že ako sa ti vlastne aj išlo celú tých 10 hodín ťažkých. No super, trať bola pekná, takže to celkom rýchlo ubiehalo, dosť teplo, ale celkom dobre som rozvrhol síly a dobre, hej, tam sme sa naháňali celú dobu, to bolo také hore dole, takže spokojný. Mali sme nejakých ľudí aj zo Slovenska na trati, a teda jeden náš spoločný kamoš v mieste Kolmajer, kde ťa prenasledoval, tak povedal, že to není ani možné, že ako ty bežíš, že úplne ako po obláčikoch, úplne zľahka, že proste nepochopiteľné, že kopa tých bežcov, ktorí boli teda aj popri tebe výkonnostne, tak išli o mnoho ťažšie, ležernejšie, ale že ty si išiel fakt ako Vánok. Takže asi je to aj tvojím štýlom behu a asi sa ti fakt išlo dobre aj v tých vyšších polohách a v tých vyšších pásmach. Takže a do cieľa si teda došiel zase štandardné Peťo Chráňo, emočne, iní tam šaleli a ty si došiel, keby sme si tu odbehli nejaký dedinský 10-kilometrový pretek. Potlapkali ste sa po pleci s Haydenom a Poker face som držal. a bolo vybavené. Takže brutálny úspech. Ešte taká otázka ďalšia, že dostal si tam aj pozvánku do Ameriky, bola to asi v cene víťazov. Prvý, dvaja, traja nejak. Bol to Hard Rock, to je? Western States. A čo zvažuješ? Je to predsa o mnoho dlhšia trať ako je toto, alebo všeobecne? Ešte taká otázočka, pasuje ti tento typ vzdialenosti, ako bol ten Mont Blanc? Bolo to niečo, čo tebe vyhovuje úplne? No, tie stovky mám rád, a keď je to v Alpách, že je tam aj prevýšenie, o to lepšie. Tá Amerika je 100 míľ, čiže 160 km, je to rovinatejšie, teplejšie, tak uvidím. Zvážiš to? Či do toho ísť? Budem to zvažovať, no. Tak je to asi v Amerike zase taký ten unikát medzi tými ultrabehmi, kde ako história sa píše. Takže samozrejme, keď pôjdeš, my ti budeme držať palce celý náš tým aj Geosportu, a teda si myslím, že po tomto úspechu asi máš veľa fanúšikov na celom Slovensku, bežcov, asi veľkým motivátorom. Veľa ľudí, aj na to teší, však keď sme si spolu aj zabehali, že s takýmto úžasným chalanom môžeme spolupracovať. A sú ešte nejaké ocenenia z toho, čo si vyhral na Mont Blancu. Takže ešte takto ukážeme aj našim sledovateľom, a toto je náš úžasný Peťo Chráňo a tešíme sa na jeho ďalšie úspechy.